Ideme dnes do Hviezdoslavova za našim starostom Marekom Lackovičom, s ktorým sa porozprávame o tom, aký rok čaká samosprávy, ktoré sa skladajú na tzv. Rodinný balíček Igora Matoviča. Tento rok bude pre samosprávy a mesta na Slovensku doslova brutálny. Vypína sa kúrenie na úradoch, v školách, v nemocniciach či v ambulanciách. Nočné verejné osvetlenie bude jeden veľký luxus. Štát nás jednoducho hodil cez palubu. My vo Hviezdoslavove sme našťastie ešte energie stihli nakúpiť relatívne rýchlo a relatívne lacno. To neplatí pre mnohé obce na Slovensku, ktoré dnes bežia bez rozpočtu v tzv. Provizóriu. A čo robí vláda? V polovici januára premýšľa, ako túto situáciu riešiť. Oveľa lepšie by bolo, keby sa vláda zamyslela v čase, keď Igor Matovič pretláčal svoju obľúbenú atomovku, tzv. Rodinný balíček za vyše 1 miliardu eur. Bez rozmyslenia, bez varovania, z ničoho nič. A na úkor samospráv a aj detí z chudobnejších rodín, ktoré na tieto peniaze nemajú nárok. Štát nesmie držať ľudí a samosprávy ako rukojemníkov. Takto sa verejné financie naozaj riadiť nemôžu. A v progresívnom Slovensku sa nechceme uspokojiť s polovičnými riešeniami. Naopak, chceme dostať Slovensko do prvej ligy. Preto už teraz pracujeme na programe a posilňujeme tím o špičkových odborníkov na ekonomiku, sociálne veci, zdravotníctvo a ďalšie témy. Pripravíme tiež reformu financovania samospráv, v ktorej stabilizujeme príjmy a motivujeme samosprávy k efektívnejšiemu fungovaniu v prospech lepších služieb občanom, ako školy, škôlky, kanalizácie a podobne. Verejný záujem máme vždy na prvom mieste. Dá sa to.